O 2 týždne tu máme Vianoce. V tento uponáhľaný predvianočný čas dobre padne každému sa na chvíľku pristaviť, porozprávať, možno niečo vypiť či niečo drobného kúpiť svojim blízkym pod stromček. Aj tento rok mesto zorganizovalo na mestskej tržnici tradičné vianočné trhy. Na jednej strane, že snažili sme sa zabezpečiť lepší kultúrny program, čo si myslím, že všetci ocenia. Na druhej strane, že je troška slabšia účasť predajcov a zatiaľ aj ľudí, ale dúfam, že do večera sa to ešte trošku zlepší. A veru, tento rok bol program oveľa bohatší ako po minulé roky. Okrem našich súborov Prameň a Žarnov, detí z materských a základných škôl vystúpili aj pozvaní hostia z Banskej Štiavnice, folklórny súbor z občianskeho združenia Sitňan alebo romská kapela z obce Lužianky. Tým, čo prišli, sa vianočné trhy páčili. No všetci, predávajúci aj kupujúci, sa sťažovali na malú účasť. Ale málo ľudí je tu. Zatiaľ. Večer to bude možno že lepšie. Čo ste si zatiaľ kúpili? Ale my sme si už do obedu kúpili a teraz ešte sme prišli na vínko. Boli sme v Nitre, ale sa mi to tu páči lepšie ako tam, len same občerstvenie bolo iné. Málo, takže sa nám to páči. No sú pekné, len trošku málo chodí nakupovať ľudí. Takže nie ste spokojná zatiaľ s predajom? Tak dúfam, že ešte prídu teraz po pracovnej dobe. A celkom dobre, je tu hlavne dobrá atmosféra. Už ste niečo kúpili s mamkou? Nie. Prečo? Neviem. To príde časom. Aha. A čo sa chystáte kupovať? Kalendrek. Už po druhý rok mladí z pastoračného centra v polhodinových intervaloch hrali v parku na námestí pre okolo idúcich Živý Betlehem. Tak minulý rok sme tiež mali na Živý Betlehem. Je to vlastne také stvárnenie príbehu narodenia Ježiša Krista. Našou myšlienkou je taká, že nie len aby tie Vianoce boli o tom materiálnom, ale aj o tom duchovnom a o tom, že skutočne o čom sú, a to je tým narodením Ježiša Krista. Novinkou tohtoročných vianočných trhov boli aj v materskom centre Tekvička tvorivé dielne. Žiaľ, o takéto aktivity, okrem mládežníkov, ktorí boli aj spoluorganizátori, veľký záujem nebol. No, mohlo sem prísť aj viac detičiek s rodičmi. Bola by som radšej, keby tu bolo viac ľudí, ale tak no, pracuje sa, vidím, že ich to baví, takže dobre. No. K večeru sa trhy ešte maličko rozbehli a kupujúcich pribudlo. No každopádne treba povedať, že po organizačnej úrovni tretí ročník vianočných trhov v Žarnovici dopadol znamenite.